prvá tretina v podstate podobný obraz, jak tých posledných 5 zápasov, ale o tej druhej tretine samozrejme sme to zjednodušili. Tá naša hra sa zdvihla, chalani sa chytili, takže sme veľmi radi, jak to dopadlo, ale na budúce treba začať od začiatku takto. Museli jste si něco říct v kabině po té první třetině a jak moc vás nakoply psychicky ty 2 slepené góly? Povedali sme si, určite sme si niečo k tomu museli povedať, lebo proste nebolo to ideálne. Litvinov bol plný lád, my sme sa iba na to pozerali, čo s nami robia. Nebolo to ideálne, ale zasa od tej druhej tretiny sa tá hra otočila. Jak si povedal, 2 zlepené góly, ale po tej našej aktivite, že sme ich dostali pod tlak, že museli spraviť tú, alebo že spravili tú chybu, ktorej sme my využili našou aktivitou. Takže o tej druhej tretine samozrejme sme spokojní. Dal si vítězný gol z přesilovky, je to 4. zápas, kdy jste proměnili vždycky jednu přesilovku, tak pracujete třeba na těch přesilovkách a je to pozitivní věc, že se vám ty přesilovky nějak daří? Pracujeme, stále pracujeme. Samozrejme je to jedna z vecí, čo nám behom tej základnej časti nešla, takže pracujeme. Samozrejme, keď niečo nejde, snažíme sa to zjednodušiť. Nebola to žiadna nejaká špičková presilovka, ale ten gól tam padol a verím tomu, že tými zlepenými gólmi sa to začne nabalovať a je to sebavedomie začne stúpať a budeme v tej správnej pohode. Jak moc velká je to psychická úleva a spruha tady to vítězství po těch 5 porážkách do těch dalších zápasů? Je, no, ako potrebovali sme to. Tá prvá tretina bola samozrejme strašidelná, ale ja myslím, že aj tá otočka, že sme to dokázali otočiť, aj že aj ubrániť ten výsledok, myslím, že nám to veľmi pomôže. Hlavne v hlavách nám to pomôže, že dokážeme hrať takéto zápasy a že je to v podstate iba o nás, jak k tomu pristúpime. Developerská společnost D+D Real. Generální partner HC Dynamo Pardubice.